Čaute! To som ja, Peťo. A toto bude taká krátka informačka o serveri Nexuscraft. Čo by som vám povedal? Tak IP tohto serveru bude v popisku videa. No a my môžeme aj začať. Sakra. No takže tuto môžete vidieť spawn. Takto, tu sa spawnete. Tu sa zaregistrujete a no tak. Tuto keď prídete, tu si môžete zobrať veci, takéto železné banko, takéto. Diamanty, bohužiaľ si musíte nakopať sami, jedine ak by ste si našli kamoša a dal by vám dia, alebo tak čo také. Dobre, takže ukážem vám takéto. Takže tu si môžete napísať, že warp. No ukáže všetky warpy, ale ešte keď dáte warp 2, warp 3 a tak ďalej, tak to warp 2. To hell. Tak vám ukážem rôzne warpy. Tie najhlavnejšie warpy, napríklad warp príroda, tam môžete ísť stávať, ťažiť, hľadať diamanty, všetko. Taký druhý je warp enchant. To si môžete zenchantovať až do levelu 30. Ďalej to je warp XP. Tam vám dá zadarmo XPčka, môžete si tam, neviem ako to mám povedať, proste si môžete zobrať XPčka, pozrite, koľko mi to pridalo. A už stačí iba napísať warp enchant a môžete si ísť enchantovať. No, toto mali by tu byť dia, ale už nie sú, neviem, čo sa s tým stalo. Tu môžete vidieť môjho brata, on tu tiež hráva. Dobre, takže ešte čo by som vám tu ukázal. Warp, nikto tu nie, alebo nie, warp PvP, normálne PvPčko, dobre, pozrite sa, idem tu dole, tu mám aj veci, sa môžem obliecť, tu sú takí ľudia už v PvPčku, toto je majiteľ serveru, počkajte, ja sa zabijem. Tak, no dobre, takže toto je majiteľ, co ja neviem kto je. Dobre, takže toto by bolo všetko z Nexuscraftu. My sa uvidíme pri iných videách, pri niečom inom. Ešte najviac budem natáčať Minecraft a potom tú FIFA 14. A potom rôzne informačky na servery, rôzne série, takéto challenge možno za niekoľko odberateľov, napríklad za 10 odberateľov, čo ja viem, taký challenge, neviem aký, to je proste jedno. Dobre, to by bolo všetko z Nexuscraftu, takže uvidíme sa pri ďalšom videi, takže čaute.